Včera panenka, dnes panenka. Tá moja je lepšie. Našla som malý chlopok na tom hlavnom jedle. Ok, je tam. Tam nič nie je. Išli jej slzy do očí. Snažím sa byť silná, ale nerozdýchala som ten včerajšok a neviem sa s tým stotožniť. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.